Objednávateľ sa môže na elektronickom trhovisku registrovať na úvodnej stránke www.eks.sk. V pravej hornej časti obrazovky zvolí možnosť Registrácia a následne možnosť Objednávateľ. Objaví sa mu registračný formulár, ktorý je potrebné vyplniť. Polia, ktoré sú označené hviezdičkou, sú povinné. Obchodné meno alebo názov inštitúcie uvedie v tej istej forme, ako je zapísané v obchodnom registri, v zriaďovateľskom alebo zakladateľskom dokumente, ktorý deklaruje postavenie subjektu. Uvedie identifikačné číslo organizácie, tzv. IČO. Adresa sídla musí byť v tvare v tej istej forme, ako je zapísané v obchodnom registri, v zriaďovateľskom alebo zakladateľskom dokumente, ktorý deklaruje postavenie subjektu. Na ňu budú po úspešnej registrácii doručené identifikačné a autentifikačné údaje pre účel prístupu na elektronické trhovisko. Okrem týchto údajov musí objednávateľ vyplniť e-mailovú adresu pre účely elektronickej komunikácie, kontaktné telefónne číslo, daňové identifikačné číslo a identifikačné číslo DPH, ak sa ho tento údaj týka. Medzinárodné bankové číslo účtu IBAN bez oddeľovačov, to jest medzier, lomítok, pomlčiek a podobne. Pri políčku Povinná osoba objednávateľ zvolí možnosť áno alebo nie. V prípade, že objednávateľ zvolí možnosť áno, vyberie z možností aj druh povinnej osoby podľa paragrafu 6 alebo paragrafu 7 zákona o verejnom obstarávaní. Pred ukončením registrácie je potrebné opísať text v políčku Overenie. Po zvolení možnosti Pokračovať zadá objednávateľ prihlasovacie heslo, ktoré bude používať na elektronickom trhovisku. Heslo musí byť dlhé od 8 do 20 znakov, musí obsahovať malé a veľké písmená, číslice alebo špeciálne znaky. Toto heslo si objednávateľ vymyslí sám a nikto iný ho nepozná. Musí si ho uchovať pre ďalšiu prácu so systémom. Po zvolení možnosti Odoslať žiadosť sa objednávateľovi zobrazí výsledok podania žiadosti. Systém v tejto chvíli automaticky vygeneruje jednorazové prihlasovacie údaje, ktoré mu budú obratom distribuované do vlastných rúk za účelom jeho jednoznačnej identifikácie. Po získaní obálky s identifikačnými a autentifikačnými údajmi je potrebné tieto údaje použiť pre potvrdenie registrácie. Objednávateľ sa prihlási na úvodnej stránke kliknutím na záložku Prihlásenie v pravej hornej časti obrazovky a zvolí možnosť Objednávateľ. Najprv zadá svoj názov tak, ako ho vyplnil v registračnom formulári. Ďalej používateľské meno, ktoré mu bolo pridelené pri žiadosti o registráciu. A následne vyplní heslo, ktoré zadal pri registrácii. Zvolí Prihlásiť sa. V tomto kroku vyplní objednávateľ jednorázové prihlasovacie heslo, ktoré mu bolo zaslané obálkou do vlastných rúk a zvolí možnosť Overiť. Toto heslo už viac nebude potrebovať. Po potvrdení registrácie zo strany objednávateľa sa zobrazí potvrdenie o úspešnom dokončení registrácie.